Ďalšia podenka. Použijem háčik 14. Prelakujem si ramienko. Budem používať čiernu viazaciu niť. Na štetinky použijem farbené pierko z kohúta. Teličko budem tvarovať z biot materiálu žltej farby. Tvarujeme si teličko. Stáva sa to, že sa aj odtrhne materiál. Prichytíme znovu. Teraz si vytvarujem nožičky. Použijem pierko z farbeného sivého kohúta. Zavrieme si nožičky. Krídelka budem robiť z pierka skáčera. Vytvarovali sme si hlavičku a hlavičku zalakujem. Tie
tieto lúžky môžeme používať v menších veľkostiach na lov lipňov, v väčších veľkostiach lov potočaka, dvoháka, biela ryba.